Nie každé mesto má šťastie byť historickým skvostom, ale môže byť zaujímavé a vytvárať priestor pre kvalitný život. Presne také je Partizánske. Hlboký otlačok Baťovho impéria je v meste cítiť čoraz viac a tak sme sa boli inšpirovať. Som v Partizánskom, v jednom z najmladších miest na Slovensku. Bolo založené v roku 1938 ako inak firmou Baťa, preto sa vtedy volali Baťovany. Prvé páry topánok uzreli svetlo sveta v lete 1939. V Baťovanoch zatiaľ vyrastala moderná obytná štvrť, kultúrne a spoločenské priestory, obchody, športoviská, zdravotnícke a sociálne zariadenia. V roku 1943 mala osada vyše 2000 obyvateľov. Štatút mesta získali Baťovany v roku 1948. Tomáš Baťa, ako ten prvotný zakladateľ tej veľkej firmy, toho impéria, ktorý prišiel s myšlienkami, ako je Baťová škola práce, ako je dielba práce, ako je motivácia zamestnancov, ako je to, že zamestnancov treba vytvoriť priestor na bývanie, na starostlivosť o deti, na to, aby mali zázemie, na to, aby sa každý cítil byť členom tímu, pretože on svojim zamestnancom nehovorí, že sú zamestnanci, ale boli to jeho spolupracovníci, každý jeden. A každý sa podielal ako na zisku, tak aj keď boli nejaké problémy na nejakej tej strate. To znamená, že tento unikátny systém manažovania a celej fabriky a celej firmy založil Baťa, zamestnával 10 000 zamestnancov a po jeho smrti 6 rokov Jan Antonín Baťa a jeho firma začína budovať teda pod jeho vedením mesto Baťovany, ktoré my dnes oslavujeme v tomto roku práve 88. výročia. V roku 1949 sa Baťovany premenovali na Partizánske, pretože cez vojnu tu samozrejme boli veľké partizánske odboje a na námestí SMP krásny pamätník. Padli synovia vlasti, aby mohla večne žiť. Život po vojne však priniesol aj to, že v roku 1947 sa z Jana Antonína Baťu stala v Československu nežiaduca osoba. Práve to bol dôvod, pre ktorý sa Baťovany nemohli ďalej takto volať. Mesto, ktoré sa stávalo výkladnou skriňou štátu, nemohlo predsa niesť názov po kapitalistovi. Dnes sú však v meste na Baťov odkaz mimoriadne hrdí. Tomáš Baťa Partizánske nezaložil, ani Baťovany. Tomáš Baťa zomiera o 6 rokov skôr, ako Baťovany vznikajú, ale práve jeho nevlastný brat Jan Antonín, ktorý prevzal manažovanie celej firmy, prichádza sem do Šimonovian, do obce, ktorá má veľkú históriu a skupuje pozemky od veľkostatkára pána Salzberga, ktorý mal obrovské ekonomické problémy, kupuje relatívne lacno na tú dobu a začína budovať osadu. Vtedy ešte nemala názov. Ale keďže osada do roka, do dňa mala viac obyvateľov, hľadiska toho, že budoval nielen závody, ale ubytovacie kapacity, tak bolo potrebné tú osadu pomenovať. A tak sa stala osadou Baťovany. No a Baťovany sa za pár mesiacov stávajú mestečkom, mestom, a do konca roku 1948 aj okresným mestom a v 49. sme premenovaní na Partizánska. Hneď ako Baťa rozbehol výstavbu fabriky na výrobu topánok, tak samozrejme myslel aj na ľudí a ubytovanie a začal budovať svoje legendárne kolónie. Dodnes fungujú a existujú typická tehlová farba, dnes upravené domčeky, krásne bývanie. Baťa Point, idem sa niečo dozvedieť o tomto vizionárovi. Baťa Point je taký, môžeme povedať, informačný bod, kde sa snažíme robiť s turistami, aby pre nich bola téma histórie nášho mesta zaujímavá a aby potom, keď prídu, keď ich zaujímame tou našou históriou, aby mohli niekde tie informácie nájsť. Ale veľa sa snažíme robiť aj s miestnymi obyvateľmi, obyvateľkami, aby oni dobre poznali históriu toho mesta, lebo je veľmi zaujímavé. Breaks like a bolt through the hall. Never should have called.
but my head's to the wall and I'm lonely. Sú tu rôzne knihy z vydavateľstva Tomáša Baťu, napríklad sú tu rôzne informačné letáčiky alebo informácie priamo o domčeku, ale vytvorili sme aj merch s motívmi mesta. Keď sa niekto príde k nám do Baťa Pointu, tak my ho prevedieme celým týmto domčekom, vysvetlíme mu, ako sa tu bývalo a prečo je ten domček tak hodnotný. Baťové domčeky nájdeme však aj v Ázii, Afrike, Amerike, ale aj vo Švajčiarsku, Anglicku, Chorvátsku či Poľsku. U nás ešte aj v nedalekých Bošanoch, prípadne vo Svite. Ideme na základnú školu, kde vznikla unikátna učebňa venovaná ako inak Baťovi. I don't like you, it just makes me sad whenever I see it. V tejto učebni chceme hlavne predstaviť život Tomáša Baťu, ako aj jeho vplyv na vznik mesta Baťovany, a z ktorého vlastne vzniklo potom mesto Partizánske. Zmesí sa sem má 20 až 25 detí a máme pre ne pripravené rôzne aktivity, ktoré ich prevedú aj históriou mesta, spoznajú vlastne osobnosť Tomáša Baťu, ďalej motívy, na ktorých bolo postavené mesto, a k tejto učebni máme aj pripravený vlastný pracovný zošit. Žiaci sa učia aj o tzv. Batizme, čo je systém práce. Bol založený na decentralizácii, osobnej zodpovednosti, účasti na zisku a neustálom vzdelávaní. Kľúčovými piliermi boli rozdelenie firmy na samostatne hospodáriace jednotky, úzka špecializácia výroby, motivácia zamestnancov cez podiel na zisku i strate a dôraz na inováciu. Bola to veľmi krásna náhoda, pretože 8.4. sme túto učebňu otvárali a v rovnaký deň sme mali aj večerný program pre družobné akcie, a teda pre české mesto Benešov, takže sme si vyskúšali aj spoluprácu s českými a slovenskými deťmi rovno v rovnaký deň otvorenia. Takže sa to krásne spojilo a prepojilo. When I was young. Okolie Partizánskeho ponúka krásnu prírodu, najmä pohorie Vtáčnik. No a osobitý ráz mesta dáva samozrejme rieka Nitra, okolo ktorej sú perfektné cyklotrasy. And you don't feel nothing bad. I got a new girlfriend. He feels like he's on top. Partizánske je má nádherné okolie, nádhernú prírodu, stačí vybehnúť hore na sídlisko Šípok alebo nad Kolačno, blízka dedina, Veľké Uherce, dá sa prejsť až skoro na Skicov, čiže toto okolie naozaj poskytuje veľmi veľa turistických chodníkov a hlavne cez Partizánske a cez tie lesy, vlastne cez Brodzany a Kolačno prechádza trasa Via Slovakia Meridian, jedna z tých najdlhších turistických magistrál na Slovensku. Južnú stranu veľkého námestia SMP uzatvára naozaj jeden unikátny kostol, kostol Božieho srdca Ježišovo. Bol budovaný v rokoch 1943 až 1949 vo funkcionalistickom štýle. Poďte sa pozrieť. O tomto kostole rád rozprávam, lebo aj osobne sa v ňom cítim veľmi dobre. Je to architektúra, ktorá má, ako vidíte, čisté línie a to, na čo sa pozeráte, všetky tie prvky od krížovej cesty, steny, stĺpy, obklady, lavice, od počiatku je nedotknuté. Má to úprimných 80 rokov, tak ako naše mesto, ktoré tu bolo založené. Je veľmi taký, čo sa týka slovo jednotný, číri, dáva priestor, v ktorom sa dobre dýcha. Je to čistá architektúra funkcionalizmu západného typu, amerického typu od architekta Karfika, ktorý bol dvorný architekt Baťo.
titul funkcionalizmu amerického typu, skadiaľ to dvorný architekt Karfík pre firmu Baťa, Tomáša Baťu a Jana Antonína Baťu doniesol. Preto ho tam poslali a tu nás sa tento zámer pri budovaní tohto mesta v jedinom z tých 16 miest vo svete, až po Brazíliu dole, podaril. Toto námestie SMP pred naším kostolom má park Jana Antonína Baťu. Toto námestie, vždy to radi tak dodávame, že nie sme ani čo sa týka kvantity a veľkosti plochy marginálni v našej malej krajine, lebo sme väčšie ako Václavské námestie v Prahe. A Jan Antonín Baťa a Tomáš Baťa ako rodoverní Moraváci a Češi, vedeli, čo robia, tak neboli malicherní. Nielen mesto zbudovali a táto firma myslela na človeka, ktorý v rekreácii po svojej práci sa takto nájde, potreboval túto oddychovú plochu. Je plná zelene. Partizánske sú síce mladé mesto, ale v nedalekej mestskej časti Šimonovany sa nachádza skutočný skvost, vodný hrad z 12. storočia. Je to najstaršia časť mesta Partizánske, ktoré je o mnoho mladšie, pretože sa nachádzame pri pamiatke, o ktorej prvú písomnú zmienku máme z roku 1260, čo ju radí k doteraz najstarším kaštielom dodnes stojací na Slovensku. Takže nachádzame sa naozaj na veľmi významnom mieste. Čo je zaujímavé, tak tento kaštiel od svojho vzniku patril až do roku 1971 jedinému šlachtickému rodu, a to bol miestny šlachtický rod, podľa ktorého má mestská časť aj názov, a boli to teda Šimoniovci. V roku 1971 zomiera posledná majiteľka, Mária Luisa Šimoniová. No a vlastne odvtedy vodný hrad čakal na také svoje lepšie časy. No a tie mu svitli v 80. rokoch, potom pri takej komplexnej rekonštrukcii v 90. rokoch, no a poslednou veľkou rekonštrukciou prešlo v roku 2015. Nachádzame na mieste, kadiaľ kedysi tieklo rameno rieky Nitra. No a toto rameno tvorilo takú prirodzenú hranicu hradu, ktorý tu vznikal. A zaujímavosťou je aj to, že dodnes táto rieka je živá a tečie v podzemí. Takže na to sme prišli, nie tak ani my, ako profesor Rudkaj na to prišiel pri archeologickom výskume. A keď vás unavia prechádzky po zaujímavom Partizánskom, tak treba prísť regenerovať do nedalekých Malých Bielic, kde sa nachádzajú takéto milé útulné kúpele. Nachádzame sa v rekreačno-relaxačnom areáli Termály Malé Bielice. Našim klientom slúži k dispozícii priamo voda, ktorá vyviera tu v areáli termálnych kúpeľov. Voda má pri vrte teplotu 39 stupňov a potom postupne preteká do 6 bazénov. Celoročne máme k dispozícii 5 bazénov, 6 len počas letnej turistickej sezóny. 2 bazény sa nachádzajú vo vnútri areálu a 3 bazény vonku, ako vidíte. Všetky naše bazény sú vyslovene relaxačné, nie sú plavecké, slúžia na regeneráciu organizmu. Voda má účinky na pohybové ústrojenstvo a celkovo na relaxáciu celého organizmu. Musíme povedať, že Partizánske veľmi zaujalo nielen Baťovým príbehom a architektúrou, ale je pekne usporiadané, čisté a plné života.
24 hodín v tomto meste a okolí na návštevu určite nestačí.